se máte za zdravím u ďalšieho videjka, tentokrát to máme Skywars a zahráme si na serveru Bigcraft a bude v popisku videa všetko, tak rovno sa vrhneme aj na to a ozvem sa, keď budeme v nejakej arene. OK, som späť a hráme mapu Ruins, taká mapa je aj Bedwarsu na Granikovom serveru, za chvíľku bude aj z toho videjko, nebojte sa, až keď uvidíme koľko lajky dáte na videjko a tak, že by som vedel, že či mám počať viac tých Skywarsov alebo Bedwarsov. Tu je na výborne Diamond Sword, to som si myslel, že dostanem. To dáme preč, dáme si toto. Nejaký by sa hodil, aspoň nejaký máme. OK, takže ešte ten luk a šipy. Toto vajíčko dáme tu, presne tak. A ideme rovno do toho stredu, nie? Čo by na to? Ja si myslím, že by sme aj mohli. OK, som tu naspäť. Prečo sa mi audio, tak som s tým niečo urobiť. Zase mi... O, ne. Aj vodička, presne aj tak. OK, tak my sa postavíme k tomu typkovi, čo... Oh. Wow, to je Niko. To sú kamoši, s ktorými som natáčal nedávno. Ale nevadí, ja sa k ním postavím a budem s ním. Uvidíme. To si robíš srandu! Teda to má zabil. No, tak Mari. Nejak Mari. OK, ozveme sa na ďalšie. OK, vítam vás späť v mapě, neviem, ktorá sa volá, ale asi neviem, uvidíme potom, ale chcem sa vám ukázať ten krásny mesiac. Wow, super ten mesiac vypadá. Wow, mám ešte resource pack, ja vám ho hodím do popisku videa, keby ste si ho niekto chceli stiahnuť, tak ho dám do popisku videa. Cez Mediacraft, alebo nejak tak sa to volá. OK, tak arena nám ešte nezačína, tak ja sa ozvem, keď budeme už v nej. OK, som späť a hráme mapu Frozen, alebo neviem, ak to mám povedať, nevadí, keď neviem to povedať. What? Čo to je? Pre Boha! Čo to sakra môže byť? Áno! Máme tu helmičku, tak, máme tu enderpearlu ešte jednu, výborne. Tak, ideme do ďalšej časti. To si robíš srandu, to niekto so mnou je. Kámo, to bol fail, on tam niekto bol pri mne, ty kokos, a on ma ani nevidel. Alebo nevšimol si ma spíš. Tak OK, ideme na ďalšiu arenu a ozvem sa, keď už budem hrať. OK, som späť a hráme mapu Bigcraft 5. Natáčal som to s mojím kamošom, video už bude na YouTube, alebo už tam aj je, podľa mňa. A OK, máme tu nejaké veci, nemáme ich až tak moc veľa, ale aspoň niečo. Máme tu sekierku, OK, tak si narobíme nejaké tie bloky. A uvidíme sa asi v strede, alebo neviem, nebudem to asi strihať, lebo keď zomrem, tak nevadí, OK, tak nebudem to strihať. Tak, zoberieme si ešte nejaké tie bloky, kokenzi, pitenzi a ideme na ten stred, alebo ku komu. OK, ohľadom toho natáčania, čo bolo nekvalitné, a ku Minecraftu mám najväčší prístup, pretože GTA 5 a niečo takéto, tak to ešte nemám. Oh shit, to bol nejaký bug, nevadí, tak OK, tak idem k nemu. Vidím, že žiadne veci ani tak nemá, ty kokos, tak idem k nemu. Niečo mám čisté diamantový helmičku. OK, takže budeme na to, že ten Minecraft minihry, Bedwars, Skywars, Annihilationy, keď budem mať Origo konečne, tak si pôjdem na... jak sa to volá? Neviem, jak sa volá ten server. Je to nemecký server, neviem, jak sa teraz presne volá, ty kokos.
Na Gome HD, pôjdem na Gome HD, na Hypixel, tam sú dobré, veľmi dobré videjka a tak pozerám, že si ma asi nevšimol. Neviem, ale čudné. Asi chce so mnou tým, alebo niečo. To neviem. Ale dúfam, že ma neschodí. To by som bol smutný. On tam je furt hore. Tak ja zjem toto, idem a počkám si ho tu dole. Ok, on čo hore, tak ja pôjdem za ním pomaličky. On čo hore, pôjdem za ním pomaličky. Tak vyskačíme si to pekne. Chceme to nejak rozkúpať, aj keď s mečom nevadí. Ale kúkam, že tam hore je nejaká čestka, tak som sa dobre vydrbal teraz, akože... Ok, nevadí, pôjdeme na ňo, ale vidím, že ten blok ani tak skoro nie... O, teraz. Je niekto sa mnou? Alebo sa to iba zdá? What? Sa bojím otáčať, lebo... Čo to je? OK, tak kúpim toto. Si postavím nejaký blok. Tak, pekne. What? Ja pôjdem za ním hore a on skočí? To bol asi on, alebo... Tak. To neviem, ale mám... Samozrejme mám lúk, takže... Prečo ho nevyužiť? Ale sakra, som sa dobre vydrbal teraz, akože... A sakra, uvidíme sa na ďalšej arene a to bude asi posledná arenka. OK, takže začíname za 1 sekundu, nevadí, fail ďalší. Tak vyberáme si tu čestky, aha, tu je. OK, máme diamond, takže celkom výborné veci, nesťažujem sa. Ale ešte idem pozrieť dole do tej čestky, že či tam nebude niečo lepšie. Tu vôbec nejaká čestka, áno je. Tak nemám tu nič lepšie, myslím, že budeme mať nejaký lepší meč, ale bohužiaľ nemám, nevadí, tak ideme do stredu, lebo máme ender perličku, dúfam, že tam nikto nie je. Takže sme tu. What? OK, nevadí, nič, máme lepší meč aspoň trochu. Lepšie šipy máme viacero. Wow. Aspoň celý diamond. Jesus! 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 Fuck! Kámo, ale ten týpek mal určite mal iba 1 HPčko alebo pol HP. OK, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. V každom prípade odber. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás ďalšieho videjka a majte sa. Čaute.